Na okraji najväčšieho slovenského sídliska bratislavskej Petržalky má vyrásť úplne nová štvrť. V južnom meste má žiť až 15 000 ľudí a okrem domov a bytov tu majú byť aj škôlky, školy či nový mestský park. Premávať tam majú aj električky. Južné mesto má vyrásť tu na okraji Petržalky, kde sú dnes polia so slnečnicami. Štvrť s rozlohou 90 hektárov sa bude stavať najmenej 10 rokov. Počíta približne so 7 000 bytovými jednotkami pre približne 15 000 ľudí. Postupne tu okrem bytov, rodinných domov a kancelárií vyrastie aj park s rozlohou takmer 4 hektáre. Tiahnuť sa má stredom celej štvrte. Počítame s predškolskými zariadeniami, so školami, s hotelmi, s veľkým multifunkčným objektom, v ktorom sa budú nachádzať obchody, reštaurácie. Budúceho južného mesta leží v tesnej blízkosti Dunaja a Dunajskej hrádze, kam v budúcnosti povedú aj cyklistické a korčuliarske chodníky. Novú štvrť má z Bratislavou okrem autobusov spájať aj električka. Viesť sem bude úplne nová trať, ktorú bratislavský primátor sľubuje už roky. Našou snahou je, aby sa aj na tomto úseku kladli koľanice už počas budúceho roka. Južné mesto sa bude stavať po etapách. Prvá sa má začať v máji 2010 a hotová má byť približne o rok. Michal Kovačič, televízia Markíza.